Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás u svojej prvej recenzie webovej stránky. Keďže na Slovensku ani v Česku nie je nič také, rozhodol som sa, že budem robiť recenzie na rôzne webové stránky. Nerad by som zverejňoval moje meno, takže sa vám nemôžem predstaviť. Dnes som sa rozhodol urobiť recenziu na webovú stránku netcore.eu, kde budem hodnotiť jej dizajn, obsah a názov. Takže poďme pekne po poriadku. Dizajn tejto stránky je pekne škaredý, ako vidíme. Áno, robil ho nejaký moment, to som sa už na to pozeral. Moment. G3 ORG3. Neviem, čo to presne znamená. Asi to je nejaká skratka. My ideme ďalej. Tu je ešte niečo. Coded by Papajda. Neviem, čo to presne je aj ten Papajda, ale viem, že tu chodia veľa skúsených dizajnérov a koderov, ktorí sú vlastne veľmi známi a veľmi sa mi páčia, pretože sú to moje vzory. Ako vidíme, majú tu pekný login, ktorý určite neskopírovali. Samozrejme na nič nenarážam. Hore je aktuálny čas, čo je dosť pekné. Samozrejme vidíme pekné menu. Áno, nejaká elektronika. Tu je asi, to budú nejaké obrázky. To vyzerá ako balíček od, no myslíte si čoho? Takže ideme na úvodnú stránku. Poďme k obsahu. Ako vidíme v menu, je tu určite veľmi veľa obsahu. Ja sa pozriem napríklad do shoutboxu, kde chatujú lídri tejto webovej stránky. Napríklad tu píše Gete, PD sú úbohy, kopírujú XG, to znamená X grafik, aby ste to vedeli. To je vlastne jedno grafické štúdio, ktorému sa budeme venovať možno v ďalších recenziách. Pokiaľ budeme mať čas, keďže tieto recenzie robím sám. Píše tu, PD sú úbohy, kopírujú XG, len sa kúknite. Mám na mysli rozcesník PD Love Lamps. Neviem, čo to znamená Love Lamps, ale to bude asi nejaká tá nadávka. Pozrieme si aj, čo majú napríklad v sekcii nahlásené chyby. Prístup pouze pro členy. Registrovať sa nebudeme, pretože sa tu registrovať nechceme. Majú tu aj fórum a nejaké novinky a súťaže. Zdravíme všechny návštevníky, ja si prečítam, o čo tu ide a poviem vám, o čom táto novinka bola. Áno, ide o nejakú súťaž. Chcete sa stať súčasťou Netcore? Máte nadanie pro vedenie webu? Ja to trochu prekladám niektoré slova. Áno, ste kreatívni, máte snahu a možnosť obetovať svoj čas do webu. To by som relatívne mal, ale samozrejme nie som taký nadaný dizajner ani kóder, aby som vlastne spolupracoval s takým obrovským celosvetovým štúdiom. Partnery, čo to je? Call of Duty Zone. Niet grafik. Call of Duty Zone. Niet grafik. Call of Duty Zone. Majú tých partnerov dosť.
Rules, pozrieme si pravidlá, čo tu majú napísané napríklad. Sú v češtine a to mi veľmi nejde čítať v češtine. Majú taktiež YouTube kanál, to je vlastne veľmi pekné, pretože YouTube je moja obľúbená webová stránka. Skoro obľúbená. Skúška Bárev skoro bez hudby. Neviem, čo to je presne je. Odberiatelia 14. A tu vidíme rôzne hviezdy slovenskej dizajnerskej a koderskej scény. Napríklad Lovec 560, Predátor a ostatní. Áno, sú to veľké vzory detí za počítačom a samozrejme aj dospelí sa nimi inšpirujú. Ja samozrejme tiež odviedli niekoľko pekné práce. Budeme sa im venovať taktiež v ďalších recenziách. Ako vidíte, otvoril som si facebookovú stránku Netcoreu. Áno, spúšťajú skupinu na Facebooku. 48, páči sa mi to, čo je dosť. Áno, ďalej by som sa chcel opýtať, vlastne keď sleduje niekto z Netcore toto video, čo to je za názov, pretože ja som sa trochu venoval skúmaniu po internete a zistil som, že názov Netcore znamená z prekladu z angličtiny v slovenčine bez jadra. Ale samozrejme ja tu jadro stránky Netcore vidím. Jadro bude asi toto, alebo to fórum, alebo novinky. Samozrejme Netcore hodnotím celkom pozitívne až na ten veľmi pekný dizajn. Čo som myslel ironicky, pretože sa mi dosť páči a závidím im ho. Ale to nikomu nehovorte. Takže ešte by som sa vám chcel pozdraviť a povedať, že natáčam programom Cam Studio a chcel by som, aby ste vlastne ma komentovali, ale samozrejme nepíšte tam komentáre typu ty trapko, alebo proste mi tam nenadávajte, pretože ja sa snažím robiť svoju prácu naplno a dúfam, že sa vám môj tvor alebo moje prvé dielo páčilo. Dúfam, že sa stretneme pri ďalších videách, ktoré budem robiť čoskoro. Takže zatiaľ sa s vami lúčim. Môžete moje videá komentovať, lajkovať a samozrejme teším sa na ďalšie virtuálne stretnutie. Dovidenia.